Imigračný úrad? Daňový. Na zbalenie osobných vecí máme 4 hodiny. Môžeš zrýchliť? Nie! Ľudia si jednoducho berú naše veci. Toto sú Rousovci. Bol to náš obchodný manažer. Vzal úplne všetko. V 91. si kúpil malé mestečko. Toto mesto pre vás môže byť spásou. A toto je ich nový domov. Á, vy ste starosta, ktorý mal prísť. Áno, už viete, komu sa pchať do zadku. Áno, mne. Bohatá rodina. Som jediná, komu sa točí hlava. V chudobnom zapadákove. Celé mesto je nechutné. Je príšerné. To naozaj nebude mať jednoduché. Toto je moje mesto. Budeš hrať podľa mojich pravidiel. Sledujte celú sériu bláznivého komediálneho seriálu Mestečko Schitt's Creek. Už teraz na Vojo. Bez reklamy a na 7 dní zadarmo.